Brehy Dunaja jsou domovem pro takmer 7 000 rozličných druhů. Tento ekosystém, který je v Evropě jedinečný, je však ohrozený intenzívnou riečnou dopravou. Na zvrátenie tohoto trendu bola podľž Dunaja vytvorená sieť chránených oblastí. Jej koordinátor Georg Frank má základňu na hranici medzi Rakúskom a Slovenskom. Die Donau ist eine Lebensader für eine große Anzahl an Organismen, beispielsweise der Seeadler, der eine Zeigerart ist für ausgedehnte Auwaldgebiete, und die Donaustöre brauchen ein Flusskontinuum. Teraz majú tieto druhy užitok z cielených akčných plánov. V zahraničných oblastiach rozbiehajú odborníci projekty na obnovu určitých častí rieky. Pochádzajú z 8 krajín vrátane Rumunska, Bulharska a Slovenska. Našou úlohou na projekte je zameriavať sa hlavne na manažment lužných lesov. Tuto jar začali sme vysádzať domáce druhy drevín. Do týchto prác na obnove sa zapájajú aj vedci. Matiáš Schmidt študuje dva druhy vtákov, ktorých biotop je ohrozený výstavbou hráze. Die beiden Arten sind sehr gute Indikatorarten, die es uns ermöglichen, dynamische Lebensräume entlang der Donau festzustellen, beziehungsweise auch festzustellen, wo diese Arten fehlen und diese dynamischen Lebensräume nicht mehr gegeben sind und dort entsprechende Schutzmaßnahmen oder Renaturierungsmaßnahmen zu setzen. Sieť financuje Európsky fond regionálneho rozvoja prostredníctvom programu pre juhovýchodnú Európu. Táto podpora umožní chráneným oblastiam, aby splňali smernice týkajúce sa biodiverzity a umožnili spolužitie medzi ľuďmi a prírodou.